Dobrý deň, volám sa Mária. Na tejto zemi mám misiu. Táto misia je utajená, pochádza zo Šambale a poslaním tejto misie je oznámiť svetu koniec doby temna, koniec Kali Jugy a začiatok skutočného nového veku. Nie nadarmo Nostradamus, Edgar Cayce, Blavatská, Baba Vanga a mnohí ďalší proroci prorokovali, že skutočný zlatý vek začne z miest, odkiaľ by to nikto neočakával. A preto kľúčovú úlohu v tomto zohráva Slovensko, pretože táto utajená misia zo Šambale a skutočný zlatý vek, to je poslaním mojej misie. Na misii nie som sama, je so mnou môj manžel a syn. Začína zo Slovenska, z Gemera. Táto misia je významná pre Slovensko, pre Rusko a celý vonku prejavený svet. Nejde o ďalší nejaký ezoterický podvrh. Pre neznašanlivosť, odmietanie tam vonku rozhodla som sa dať o sebe vedieť týmto spôsobom. A ak sa chcete dozvedieť viac, môžete ma kľudne kontaktovať a dozviete sa viac pri osobných stretnutiach naživo.